Vážení diváci, dobrý deň a nerušené sledovanie relácie s vami a pre vás. Poľnohospodárstvo, školstvo, kultúra, náboženstvo. Sú to témy, ktorým sa venujeme práve v dnešnom vysielaní. A s ohľadom na to, že je toto 1. septembrové a že sa začal nový školský rok, tak na začiatku poďme do Slovenskej pazovskej školy, ktorá žiaľ v tomto roku má najmenej žiakov zapísaných doteraz vo svojich dejinách. Školská brána sa v útorok otvorila do Koránej v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Je to jediná škola v Srieme, v ktorej kompletné vyučovanie od 1. po 8. ročník prebieha v slovenskom jazyku a v tomto školskom roku majú iba 272 žiakov. Poprvýkrát v dejinách 245-ročnej Pazovy iba jednu triedu prváčikov, ktorých je 24. Toto sú budúce prváčky, sa tešíte, že pôjdete do školy? Áno. Sa tešíš, že budeš prváčka? Áno. A povedzte mi, ako sa voláte? Mia. Lea. Vy ste chodili do škôlky a čo teraz myslíte, ako bude v škole? Dobre. Dobre. Majú rodičia strach pred odchodom ich žiakov do prvej triedy? Nemáme strach, ale je to viacej tak, čo sa tu bude stávať, ako to deti podnesú, ale my veríme našim deťom, takže to bude dobre. Toto je vaše prvé dieťa, prváčka? Áno. Rodičia si priviedli do školy svojich prvákov, budúcich. Kto má väčší strach, vy alebo dieťa? Ja za teraz strach nemám, a budeme vidieť, ako to dopadne v druhých dňach teraz. Dieťa dnes má strach a budeme vidieť, ako to pôjde ďalej. Koľko ste sa pripravali na školu? Koľko peňazí strovili? Za teraz ešte nič sme nestrovili, lebo nevieme, myslím, kúpili sme patiky aj tak a budeme vidieť, čo od príbora dostanú v škole aj tak, budeme vidieť. Budeš prváček? No. A sa tešíš, že pôjdeš do školy, že sa budeš učiť? No. Všetkých žiakov nižších ročníkov na školskom dvore uvítal riaditeľ Janko Havran, ktorý sa prihovoril aj prvákom a ich rodičom, hovoriac im o výhodách školenia v materinskom jazyku. Teší ma. Ten prvý dôvod je, že moji kolegovia budú mať koho učiť. Že sa v tejto škole bude aj naďalej, aj v tejto generácii, že bude pokračovať výuka v slovenskom jazyku, ako čo to už v Starej Pazove beží, môžeme skoro povedať 245 rokov. Tú tradíciu by nebolo dobre, aby sme stratili. A z druhej strany, teší ma, vážne rodičia, skrz vás, ale úprimne, že ste sa rozhodli si zapísať dieťa do našej školy. My si myslíme, že je naša škola najúprimnejšie, si myslíme, Staré Pazove najlepšie. Možno je ni najnovšia, možno je ni najkrajšia, ale to, čo ponúka našim žiakom, aj vám ako prvákom, ale aj staršim žiakom, myslím si, že ani jedna škola Staré Pazove apsolútne nemôže s našou porovnať. Čo sa týka kvalite, tá kvalita, ona je taká, vieče, porovnateľná. My vieme, že sú naši žiaci medzi najlepšími, hoci ktorej škole, do ktorej sa zapíšu. Aj v tomto školskom roku v strednej škole sa znovu stala žiačka generácie, žiačka, ktorá našu základnú školu zakončila. A tak podobne bolo aj behom minulých rokov, takže my sa máme s čím pochváliť. Generácie žiakov, ktorí našu školu zakončili, ktorí sú úspešní ľudia teraz, kdekoľvek pracovali, sú svedkami, aj sú garantom toho, že sa v tejto škole máte čo naučiť, aj že máte byť pyšní na to. Práve tak ako aj vlani, vďaka pomoci vlády Slovenskej republiky, Matica Slovenská v Srbsku zabezpečila pre všetkých slovenských prvákov školský príbor a bezplatné učebnice sa z Národnostnej rady dostali v tomto školskom roku pazovským prvákom. S podporou slovenských škôl sa bude pokračovať. Chcem sa veľmi poďakovať rodičom, predovšetkým, že ste si zvolili zapísať dieťa do slovenských základných školy Hrdinu Janka Čmelíka a na ten spôsob ste im umožnili aj tie základy rozvoja slovenskej kultúry na dolnej zemi aj všeobecne, aj na Slovensku. Ja som dostala tášňu aj blo. Aj všetko v tášni, čo mi načím. A ja som dostal knižku.
Aj. Sa tešíte, že ste dostali knihy, tášky, že budete v škole prváčikmi? Áno. Áno. To dosť znamená. Nie, na čím všetko kúpiť a takto, keď sa to dostane, to je potom už naozaj oveľa ľahšie. Mogu da budem samo oduševljena i da zahvalim stvarno što su im to priredili. Otac je Slovak, tako da mešana je familija, tako da smo je to odlučili. A i ona je išla u vrtić slovački, tako da zna sve. I da priča je, eto da, zato. Starši žijaci pripravili pre prvačikov program. Mili prva, nje sa stavate žakmi naše školi. Je to pre vas významni djen. A my, piatáci, vás vítame a chceme vám zaželať šťastný začiatok. A my sme pre 4 roky sedeli s rodičmi tak, ako vy teraz. Boli sme vzrušení a nevedeli sme, či sa nám škola bude páčiť. Prečo skoro sme zistili, že je škola skvelá a že nám je v nej pekne a veselo. Uvidíte, aj vám tu bude dobre. V škole sa naučíte všeličo nové a zaujímavé. Budete spievať, kresliť, hrať sa a učiť sa. Keď sa naučíte písmenka, budete môcť čítať krásne rozprávky, básničky, budete vedieť napísať svoje meno a mená vašich kamarátov. Vaša pani učiteľka sa o vás bude starať a pomáhať vám, aby ste sa čím lepšie učili, aby vám v škole bolo dobre. O to sa budú starať aj riaditeľ a ostatní zamestnanci školy. Čoskoro sa vám škola stane druhým domom. Želáme vám pekný začiatok školského roku, mnoho zdaru a pekných chvíľ strávených v škole. Po sviatočnom uvítaní maličky odišli do triedy, v ktorej strávia nasledovné 4 roky so svojou učiteľkou Lídiou Gedeľovskou. Na majetku akciovej spoločnosti Napredak v Starej Pazove usporiadali manifestáciu Dni polí kukurice pionierových hybridov, ktorou sa začala lámačka a bola to súbežne príležitosť, aby si zoskupení poľnohospodári vymenili skúsenosti vo výrobe žltého zrna. No to nie je jediné, čo trápi poľnohospodárov. Dlhšie obdobie sucha zanechalo stopy na výnosoch slnečnice i napriek tomu, že je táto plodina tolerantná na extrémnejšie poveternostné podmienky.
Práve keď si výrobcovia mysleli, že za cenu 43 dinárov za kilogram zaokryjú trovy a niečo aj zarobia, 21. augusta ich nepríjemne prekvapila správa, že cenu znížili na 36 dinárov za kilogram. Dovedli nás firmy dosť do problémov, lebo nevieme na konci, ako my budeme tu rátať. Čak akontnú cenu, ako aj na každom účte, čo majú napísaný poľnohospodári, je to napísané, že to je akontná cena. Doteraz stále akontná cena bola nejaká cena a potom poľnohospodári však očakávali, že bude ešte doplat, alebo aspoň, že bude taká. Čo sa v tomto prípade aj za nás podniky, ktorí sme tuto ako súkromníci, zjavuje teraz voľačo novo, že môže byť ľahko, že tí poľnohospodári, ktorí dostali po 42, eventuálne 43 dináre akontnú cenu, že budú myslieť vrácať peniaze. Nespokojnosť poľnohospodárov kulminovala protestnou jazdou ulicami Pančeva. Dožadovali sa, aby sa výkupná cena slnečnice zvýšila. Želimo znači da se vrati akontna cena suncokreta na 43 dinara, da krene sa 43 i kasnije da se plati koliko ko bude bilo la tržišna cena. A realna cena bi bilo oko 50 dinara. To je realna cena da bi mogli da se pokriju troškovi repromaterijala, mehanizacije i koji dinar imamo neku zaradu. Cenou 36 dinárov za kilogram nie sú spokojní ani výrobcovia juhobanátskeho obvodu. Sú názoru, že za takú výkupnú cenu nezaokryjú ani vklady do zakladania produkcie tejto olejniny. Už načím kupovať vešták do žita, už načím semensko kupovať a skade. Tých dinárov, ja neviem, ale my vyzerá, že sa myslíme zvadiť z matematiku. Lebo ak začneme všetko písať, rátať, tak bude zle. Potom bude ani pozitívna nula, nebo bude veľká negatívna nula, ak sa všetko poráta. Ja, keľko som hľadel v Lani Turskej, najmenšia cena slnečnice bola 55 dinárov. Oni ju had odkupujú po oleji, keľko má olej, telko ju platia. To bola najnižšia cena slnečnice. Tak môžeme sa porovnať s voľakými cenami v okolí, aby sme videli, kde štát prispieva ľuďom, poľnohospodárom, aby tie odkupné ceny boli nižšie, aby boli v supermarketách nižšie ceny oleja, ale tu sa štát postará, zastane si za to. V Srbsku sa to, žiaľ Bohu, nestáva. Všetci si myslia, že poľnohospodárom, keď dajú subvencie, takže neviem, čo im spravili. A nehľadia z druhej strany, keľko sa oškodení, čo im ceny zbijajú z poľnohospodárskych proizvodov. Pripomeňme aj to, že pre nízku výkupnú cenu slnečnice poľnohospodári blokádou ciest a olejárni vyjadrili svoju nespokojnosť aj v roku 2013. Aby sa podobná situácia nezopakovala, v rezortnom ministerstve rokovali predstavitelia poľnohospodárskych asociácií, výkupcovia a spracovatelia. Čo sa týka zasadnutia, ďalej je ni dohovoreno nič, znamená jeden to povedano, že máme dočkať, že by sa postihla záverečná cena slnečníka a potom ďalej budeme vidieť, či sa nám ona páči, alebo sa nám nepáči a budeme robiť ďalšie kroky nášho pôsobenia, čo sa týka tejtoka realite cenia. No už keď ona bude ako záverečná, nie ako dná. Podľa slov rezortnej ministerky Snežany Bogosavljevičovej Boškovičovej, štát nemôže vplývať na výkupnú cenu poľnohospodárskych výrobkov. Ja verujem da će i naši udari imati u vidu položaj srpskog poljoprivrednika, da će im izaći maksimalno u susret, jer oni su interes i ministarstva poljoprivrede i države, ali i njihov interes, jer kroz dobru saradnju, kroz jedan fair i korektan odnos, oni će sasvim sigurno i narednih godina imati sigurnu sirovinsku bazu. Aby produkcija slnečnice v našej krajine nebola ohrozená, poľnohospodári si myslia, že by štát musel zasahovať a určovať minimálnu zaistenú výkupnú cenu tejto olejniny pred začiatkom výrobného cykla. Tým by sa v rezortnom ministerstve celkom iste vyhli ďalším protestom poľnohospodárskych výrobcov. Pre slovenskú redakciu Rádio Televízie Vojvodiny Milan Kulík. V tomto roku na výskumných poliach Nápredka Pionier zasadil 19 hybridov kukurice. Lámačky sa začali, o 10 dní budú v plnom prúde a do konca septembra aj skončené. Dní polí boli aj príležitosťou, aby sa poľnohospodári na tvári miesta presvedčili ich kvalitu, hovorí Miloš Mátič, regionálny manažér pre Striem a Mačvu. Kukuruzy sú zadovoľní z odličnog kvaliteta, znači očekujemo da prínos bude zadovoljavajući, znači Pionier kukuruzy sú poznati po tome da u suši podbace manje
manje nego neki drugi hibridi, tako i sad očekujemo da bude sasvim onako neki zadovoljavajući prinos. Znači, nisu godine idealne za kukuruz, ne možemo reći da će to biti neki rekordni prinosi, ali neće puno ni podbaciti od nekih rekordnih godina. Inače, dosta je gusto ovdje sejano, ljudi često pitaju ono kad je pionir gusto seju kako će to ispasti, evo sad vidjet će na ovoj gustini kako je to ispalo na ovoj suši, tako da sve će moći vidjeti na licu mjesta. Dobre vinosi okolo 10 hektara za svojih 2,5 hektara u bezohljadu na suhoti očekava aj Srđan Škorić, a na rozdjel od hibridovo vlasnjstve sukrobnih podnikov, ujednotljivih individualnih poljnohospodarskih virovcov, gvolji suhotam su vinosi menšije o polovicu. Možemo povedati da kukurice dožalosnje stoja po Pazovskom hotari, veoma njeprajnje plivali tjeto ka horučavi na švedsko to. Jesto gdje poćahe sa možno za dobru psi nijansu ljepšije, ali gro znamena 90% je veoma zle. Buđe se to manifestovađa i na vinosah. Kelkije budu, nje možem vopred pojedać, ali možem pojedać to što stari naši ljudje pojedali, kje buđeme mać našo hambare, potom buđeme veđeć, a i potom buđeme ju hvalić, ali bo buđeme inakši raspravać o tom roku. Ma vizer, aki ma buđe djale, buđe zmenšeni vinos, nije veme čo, a postaće je najhorši, že vidime sami tim, ako to počalo za slanišnicu, teraz už sme dostali aj cenu soji, že to ne bude mať nijakého ekonomického výsledku, znamená, budeme ni na pozitivnije nule, ale pojdeme toho roku aj do minusu. Takže to je veľmi strašne, že vôbec štát sa neozve a nie zastane už raz na tú stranu nás, čo vytvárame tú chovu za celý štát, aj vôbec aj za, že by sa to mohlo vyviezeť, že by sa to nejaká sa určitá hodnota peňazí siahla do tohto štátu. Vy ste súvisli s týmto problémom, súvisli s cenami, sušou, mali včera aj z Chvocku? Máte pravdu, boli sme bavenešti na nezávislej asociácii, vlastne na Chvocky tam, aj dohodnuto je, že pošte sa dopis prema ministerstvu poľnohospodárstva, ministerstvu trgovine, vôbec určite si osobám tam v ministerstve aj len z toho hľadiska, že by sa už konečne vedelo, že to, čo si ty vložil na tú tvoju svoju námahu aj svoju robotu, musíš mať nejaký zárobok. Nemôžeš ty robiť, aby si robil za voľa koho. Znamená, to je teraz, bude sa všade zjavovať tie informácie, budeme vidieť, dali sme im to, že by oni to si rozhodli, vlastne, že by rozmysleli, že by videli nejaké motívy, vlastne nie motívy toľko, koľko, že by sa vynajšlo už konečne, aj že by voľak to už za to, čo urobil, aj zodpovedal. Znamená, ak ťa oklamal, a ak ti nevyplatil na čas, alebo ak ti nedal tú cenu, a ak robil na systéme monopolizma, znamená, cisti je monopolizm na slnečnici, na tejto kasoji, znamená, to je cisti monopolizm, oni sa traja, štyria dohovoria, aj určia si to, čo, oni, čo im zodpovedá, a vôbec nehľadia na nás. Stretnutia Dni polí kukurice v Staropazovskom nápredku zúčastnili sa početní poľnohospodári a nasledovné budú okolo 20. septembra, tentokrát u známeho poľnohospodára. Я Боже,
So začiatkom nového školského roka pokračuje sa aj s aktivitami v kultúrno-umeleckých spolkoch. Už v septembri spolku Janka Čmelíka je veľmi burlivo. Detské tanečné skupiny tancujú naplno, pripravujú sa na vystúpenia, lebo už nasledovný víkend ich očakáva cesta a vystúpenie na Slovensku. Práve o tom, kam cestujú, ako sa pripravujú s choreografkou a učiteľkou Ruženou Červenskou. No takto, my sme už pripravení. Fakticky tu na to sa vie, že tanečná škola počína spolu so školským rokom. Ale teraz som prišla na to, že fakticky my nepracujeme len počas školského roka, ale my sme boli aktívni celé leto. Lebo vždy sme mali nejaké zájazdy, nejaké nastúpenia. No tak teraz sme mali napríklad nastúpenia na slovenských slávnostiach, aj v Budarských dňach bola mladšia tanečná skupina, ktorá mala riadne próby. Oni tu sú teraz trochu na oddychu jeden týždeň, lebo potom zase ich čaká závodenie v Vrbasi, pôvodné zvyky a tance. Áno. Takže oni budú zase angažovaní, takže majú len trochu, nech si zdýchnú, oddych a ďalej pokračujeme práci. Tí tu mali taký istý tiež krátky oddych a teraz sme sa znovu všetci stretli, lebo máme zájazd na Slovensko, do Rovinky, ktorá bola u nás v máji. Takže my vraciame im tú návštevu. Oni boli tu na Novej Pazove, tedy na festivále, pobudli tu na 4 dni, takže toľko dní i my budeme tam, pôjdeme štvrtok a v nedeľu sa vracíme. Taký ako veľký, pekný, ja mám nádej, aj slnečný víkend, že to bude. Program je prichystaný, lebo keď sa riadne robí s deťmi a opakujú sa choreografie, ktoré sú nacvičené, tak potom nemáme problémy, aby sme si urobili aj 40, aj 50 minútový program. Oni si žiadajú 30 do 40 minút, ktorými máme naozaj zdolaný, lebo taký istý majú aj malé deti, ktoré boli v Slankamenských Vinohradoch. Aj v Belehrade sa už dokázali. Takže u nás naozaj celovečerný program je nikdy nie problém. No, ja počítam takto, že pôjdeme so 4 choreografiami. Dala som tú prvú choreografiu, ktorá mi bola taká ako veľmi sympatická, elegantná, fiala, to, kde sa tančí práve tak, ako čo sa voľa kedy tančilo, tak elegantne. Takže chcela by som s tou počať a potom normálne, okrem toho, bude i zvykový tanec pri máji, tance okolo mája a tiež najnovšia choreografia, už kalapoch, kombinácie ťažšie, takže od ľahšieho po ťažšie. Takže by som išla s tými 4 choreografiami, tie som si vybrala. Mám spevácku skupinu starších, tieto dievčence, čo spievajú, oni budú iba raz spievať, lebo majú dosť tancov a tam spievajú. Ale mám 3 malé dievčence z menšej skupiny, ktoré veľmi pekne spievajú. Trio, ktorý pôjde tiež so spevom. Tiež máme tam mať nejaké dielne, kde sa majú rozprávať o tom, skade prišli z Dolnej zemi, ako sem sa dostali naši Slováci na Dolnú zem, ako odišli tam a pán profesor Miklovič mi tu pomohol, dal mi jeho záznamy, takže to deťom podelím, aby boli pripravené aj za tie rozhovory o príchode Slovákov na Dolnú zem z Hornej zemi. Čo znamená pripravujúca na tento zájazd? Najstaršia detská skupina spolku Janka Čmelíka je bohatšia aj o nové vedomosti z dejinách pazovských Slovákov. No viete čo, ja sa vždy snažím aj v choreografii to zdôrazniť, lebo fakticky, ako som počala pracovať s tancom, a to je pred 57 rokmi, ja sa usilujem, aby mi deti tančili pôvodné tance dolnozemských Slovákov. Takže ja nemám nejaký problém, s ktorými tancami pôjdem, lebo ja som mala choreografie zo Slovenska, ktoré som nacvičila so staršími, keď som robila so staršími skupinami. Ale sa snažím zachovať tú našu identickosť. Naše tance, ktoré si doniesli naši starí z hornej zemi,
Tomi tančija ti najmlači. Priđi Janko k nam, išla Marina, to su tije tance ktore su i opisane prve knjihi slovenskih tancov, ktore sam ja zbierala ešte voľa kedy ako žiačka. A teraz pokračujem v staropazovských tancov, lebo tu nás som od 57. roku, chvála Bohu, prešli časy a veľa som toho nazbierala. Ale sa snažím, aby som bola prizemená, aby mi deti tančili staropazovské, dolnozemské tance s nápevom staropazovským, ktorý je veľmi špecifický nielen na prostredí Srbska, ale aj v zahraničí, medzi zahraničnými Slovákmi. Ja myslím, že sme my, Pazova, jeden drahokam slovenského nárečia, slovenskej hudby, slovenského tanca a piesni. Čo znamená, materiálu je, je čo tancovať, čo spievať, či má vlastne kto. A s ohľadom, keď pozeráme na tieto deti, zatraz ešte má kto tancovať všetko to. No, viete čo, ja vám poviem jednu vetu, ktorá sa mi veľmi tak ako vrezala teraz, keď sme boli v Kisáči. Hovorí mi jedna žena, ako všetky ženy tam hovoria, vraj, čo ďalej, všetko menej Slovákov a skade títo Pazovčania, toľko ich jesto. My sme odišli do Kisáču na Zlatú bránu s 84 deťmi. Znamená 84 kroje, či ženské, či mužské, a ešte plus toho aj detský orchester. Musím napomenúť, že práve ideme s detským orchestrom, ktorý počal pracovať ani rok. Ale ja sa tak mám nádej, že ten orchester vzrastie jeden vážny ľudový orchester. Takže fakticky my s deťmi ideme aj spievať, aj tančiť, aj hús, aj všetko. Najstarší cestujú, potom tie dve mladšie skupiny teda majú svoje záväzky, budú mať po vašom návrate zo Slovenska. Či to znamená, že po návrate zo Slovenska začínate s novými choreografiami a či možno sa môžu pripojiť aj noví členovia? To by som veľmi chcela. Aj poprosila by rodičov touto príležitosťou, že by naozaj, ktoré dieťa je... Nemusí byť talentované, ale ktoré chce vyjsť z domu, aby nesedelo pri tom počítači. Že by prišli sem dvakrát do týždňa, že by sa to dieťa naladilo, že by sa naučilo spievať. Lebo ja som si všimla, že tieto deti, ktoré mi prišli, že vedia spievať iba tie piesne, ktoré som si ich ja naučila. Znamená, oni ako solisti spievajú tie piesne, ktoré sú v mojich choreografiách, lebo fakticky teraz sa doma veľmi málo spieva, viac sa hľadí televízia, viac sa... Inakší je spôsob života. Ano, nech zachovajú tú buňku našej slovenčiny v domácnosti. Nech sa to ešte, nech to zostane. Nech sa naučia aspoň, nech každé dieťa vie 10 piesní. Stačí. Ale nech tá mamička, alebo stará mama, alebo už rodič má toľko času, aby to dieťa naučil tie piesne. A nie iba to, oni sa pritom aj socializujú, kamaráti a naučia mnohé iné veci. Aj vycestujú z Pazovy. No musím povedať, že minulou generáciou, keď som bola, že sme my nemali vôbec nejaké problémy. Lebo to boli deti vychované, lebo fakticky, ja som neprišla sem učiť deti len tancovať, a niekedy kričať, ako čo kričím. Ale ja som ich prišla aj vychovávať. Ako rodič. Aby oni mali jednu kultúru vzdelania, aby sa vedeli správať v spoločnosti, aby vedeli sedieť za stolom, aby vedeli si ľahnúť tam bez rodiča, aby si vedeli poskladať svoje veci, aby si opatrili svoj kroj, aby sa obliekli a aby boli samostatné. Všetko to sa učia teda práve tu na pritanci, ale pri kamarátení. Záverom tohto rozhovoru ja vám želám zdarnú prácu, úspešné tie prípravy, to, čo ešte zostalo pred tým samým odchodom na Slovensko. Šťastnú cestu, pekné vystúpenie a samozrejme po návrate, že sa stretneme znovu a budeme rozprávať o tom, čo ste tam zažili. No napríklad príprava je prvá už teraz sobotu, lebo ideme do Bežky na festival, takže už vtedy budú začiatky príprav. A mám nádej, že nám sa to pekne vydarí, lebo tí ľudia nás už všesrdne čakajú, lebo oni tu boli mimoriadne prijatí a rodičia ledvi čakajú, lebo bolo dosť veľa rodičov u nás. Takže čakajú tieto naše deti, aby ich uhostili. Takže myslím, že budeme spokojní tam.
Vďaka teda ešte raz. A my si záverom tohto rozhovoru práve v relácii s vami a pre vás pozrieme aj túto najstaršiu detskú skupinku spolku Janka Šmelíka, ako tancuje. Thank you.
našom vysielaní pokračujeme s náboženskou tematikou. V relácii Hrade prepevnom si vlastne vypočujete rozhovor s evanjelickým farárom z Fínska, ktorý pred týždňom pobudol u nás, a taktiež si pozriete, ako bolo na ekumenickom koncerte v Salenči. Nevyspytateľné sú cesty Božie. Presvedčili sme sa mnohokrát práve, že je to tak. A prednedávnom sme v Staropazovskom cirkevnom zbore stretli aj jedného hostia z Fínska, ktorý v Starej Pazove bol v roku 1985. Je farárom evanjelickej cirkvi a trochu viacej sme sa s ním aj porozprávali. Koľko sa sieťam, to je bolo niekde lietos tisusu ili 1985. godine. Tada som slúžil kao stalni svečenik u Osijeku i upoznali smo se sa svečenicima u našim svečeničkim konferencijama koje smo mi imali redovno u toj evanjelijskoj cirkvi. Dakle, Slováci, Horváti i Slovenci. I tu som sa upoznal sa vašim svečenicima i eto, dobio sam poziv tu doći i jako je lijep doček je bio ovde u crkvi. Stvarno, doživljaj vidjeti staru evangelijsku crkvu, prvu na ovom području. I bio je divan ovako doživljaj biti sa vašim vjernicima, pjevati na slovaškom. Nešto sam znao, nešto nisam znao, ali slušao sam kako divno pjevaju. Eto, i bilo je stvarno lijepi doživljaj. To je bila ta prva poseta, no. Sada je 2015. godina. 30 godina. Bili tako. Ste odsutni, niste bili u Staroj Pazovi, jel? Ja sam bio stalan svećenik u Osijeku i onda kad je taj rat počeo, onda finska misija, organizacija nas je pozvala natrag u Finsku. Ja sam inače Finaš, ali studirao sam teologiju u Zagrebu, tamo sam magistrirao i radio kao sveštenik u Osijeku. No, pored Osijeka ja sam svakih 15 dana, svake druge nedelje dolazio u Vrbas, tada Tito Vrbas. Tamo sam služio i na srpskom i na nemačkom jeziku onim vjernicima koji su još govorili nemački jezik tamo. No sad smo mi bili na prolazu, malo skoknuli u Vrbas, vidjeli kako mi je stanju i crkva kao zgrada tamo nikoga nismo vidjeli i ni posjetili, ali crkvu sam vidio, nostalgija je velika, moja ljubav je ovdje na ovom kraju. Eto, danas ste i u Staroj Pazovi. Kakav je osjećaj ponovo vratiti se, vidjeti sve ovo? Da li se nešto promenilo? O, kako da ne. Imate vi tu novu parohiju ovdje ili župni ured posvećen. Valjda taj novi sad nedavno. Još nismo unutra bili ovdje, ali ovo mi je nekako poznato ovdje. Ove prostorije. Da, nostalgija je to velika. 30 godina. Sada ste već u penziji, jel? Jesam, ja sam u mirovini već, da, 5 godina. No, možda vratimo se na taj vaš početak. Zašto ste se odlučili da studirate upravo to što ste završili kod nas tada u Jugoslaviji? No, eto, to je nekako došla do ideje da je moguće, jer sam saznao da je moguće studirati teologiju u Zagrebu. Prvo smo mi učili jezik, hrvatski jezik, na filozofskom fakultetu, misleći da ćemo mi se baviti sa turizmom i malo za crkvom. I onda kad se uspostavila prilika da mogu studirati teologiju, onda bio sam i prihvaćen. Studirao sam marljivo i konačno diplomirao i magistrirao.
I tema je bila misija, svakako crkvena misija na ovom području. Upravo to sam htjela da vas pitam, sarađivali ste i sa crkvama ovdje. Vaša misija je bila tako u stvari da. Da. Da, tako je. Da. Ja sam bio suradnik ove evangelijske crkve u Osijeku, odnosno u Varvarskoj. I onda jako dobre uske veze sam imao isto sa ovom slovačkom crkvom ovdje u Vojvodini. Često puta sam bio kod biskupa i kod mnogih svećenika. Ja mislim da sam svakoga od njih poznavao osobno. I još uvijek imam kontakt sa nekim svećenicima. Nekim koji su već otišli u Slovačku i tako, ali držimo kontakt. Da li i sada radite taj posao misijski? Da je sada kao penzioner ili umirovljenik radim. Dolazim tako svake godine sada, nekoliko godina unazad, za mjesec dana, dva mjeseca u Osijeku. Pomažem svećeniku tamo, on je na godišnjem odmoru, a ja služim tamo u crkvi na bogoslužju. I tako, drago nam je i lijepo je. Sa suprugom sam tu došao i divno je se nekako sjećati na stara, dobra vremena kada smo bili spajani sa svim ovim crkvenim općinama različitih jezika i malo i tradicija i ekumenske veze njegujemo svakako na ovom području. Možda za kraj nešto i na temu informisanja. Imate neki radio, čula da, sam ili kako? Eto, ja sam kao suradnik bio i mogu reći još uvijek kao penzioner jedne kršćanske organizacije koja je specijalizirana za radio emisije. Imamo suradnju sa međunarodnom organizacijom Transworld Radio koji imaju ispostave ovdje. Ja mislim da u Beogradu imaju, je li to Ikonos ili tako, Val Evanđelija u Hrvatskoj, Mađarskoj isto tako imaju. To je povezana međunarodna organizacija i izvorna misao je bilo upravo da putem radio navještamo evanđelije i da želimo učvrstiti vjernike u svojoj vjeri i one koji još ne vjeruju da njih nastojimo pridobiti za vjeru i da su povezani onda sa crkvama u onim zemljama gdje imamo. Sada ta finska misija radi još uvijek, 42 godine, i emitiramo ili pomažemo radio emisije na više od 40 jezika. Od Japana, Kine, u Indiji samo u 17 jezika. Odlično. I još uvijek imamo suradnju ovdje na ovom području, na hrvatskom ili srpskom jeziku. I držimo kontakt sa onima koji nastavljaju taj rad. Pomažemo crkvama tako, na takav način. To bi bilo to. Hvala vam. Mi ćemo u nastavku čuti jednu pesmu koja mislim da spaja sve vernike. Eto, dobro. Velika hvala. I Boži blagoslov selim svakako svim vjernicima u ovome gradu. Oh,
Pánovi spievajme spolu názov je spoločného koncertu, ktorý Komorný zbor Zvony z Oselenča už roky organizuje každoročne počas Vianoc. Tento raz sa podobný koncert, obsahujúci trochu inú náplň, respektíve súčasnejšiu kresťanskú hudbu, rozhodli realizovať v letnom období. Sme chceli zapojiť a osloviť mladších, ale vlastne nie toľko ani že mladších vekové, koľko súčasnejším spôsobom predstavujúcich alebo prezentujúcich cestou hudby oslavu Pána Boha. Ak by som sa presnejšie chcel vyjadriť. Čiže chceme poukázať na to, že sa Pán Boh môže oslovovať aj na takýto spôsob, takouto kresťanskou hudbou, že musíme a chceme žiť s dobou, v ktorej žijeme. Bude to koncert kresťanskej modernej hudby. Chceme všetkým mladým a občanom a kresťanom ukázať, že hudba k oslave Boha môže byť aj taká veselšia, taká hudba s radosťou, takže to, čo sme pred pol roka mali ako ideu, dnes môžeme byť svedkami, že je to aj realizáciou a proste na taký spôsob všetci spolu z rôznych konfesí chceme dať do priority to, čo nám všetkým spoločné, a to je, že máme všetci jedného nebeského Otca v nebesiach. Na hudobnom podujatí, v ktorom predniesli duchovné, gospelové, známe a autorské skladby, sa zúčastnili početní solisti, vokálno-hudobné skupiny, komorné zbory a orchestre takmer z celej Vojvodiny. Účastníci sú najďalej zo Subotice, je to súbor za nami, čo teraz je teraz skúška, tak probujú. Zo Subotice máme z Kulpina, z Bašského Petrovca, z Padín, tiež máme z Vajske, z Bodenu a z Oselenče naviacej. Išlo nám o to, aby sme zoskupili rôznorodé spevácké, vokálne telesa. Povedz nám, ty hráš, aj spievaš, alebo aká je tvoja úloha? Ja aj hrám, aj spievam. Hrám na violončele, aj spievam so komorným zborom Zvony. Čo sa ti viac páči, hrať alebo spievať? Viac sa mi páči hrať. Ekumenický koncert kresťanskej duchovnej hudby prebiehal v sieni Domu kultúry. Program moderovala Mária Trusinová a duchovné texty predniesla Anna Margareta Valentová. Literálnu muzičku udruženja Sveti Sava i dolazimo iz susjednog mesta Vajska. I osnovali smo 2014. godine. Nastali smo iz jedne školske sekcije. Najpre smo učestvovali u Srpsku pravoslavnu crkvu i crkvenu opštinu Bođan i Vajska. Podržavali smo crkvene praznike. Duchovná hudba, ktorá znela sieňou, bola súčasného rázu a niektoré z piesní boli popové, rockové, ale aj také, ktoré sú súčasťou smeru worship, čiže chváli. Ide o hudobný smer duchovnej modernej hudby, ktorý má za cieľ oslavovať a zvelebovať majestátnosť živého Boha. Pre mňa je najdôležitejšie, keď spievam, a najradšej to vlastne robím tak, že spievam tie piesne, ktoré sa priamo na Boha obracajú. Teda naozaj je to také intimné odo mňa k môjmu Pánovi, takže aj táto pieseň je takým spôsobom spievaná. Každý deň je tvojim dňom, ty, Pane, si svetlom v ňom, osvieť mi cestu, čo smer k tebe má. Zajtra navždy chcem milovať ťa, tebe len spievať s láskou chváli, halleluja. Duchovné piesne sú mi blízke, lebo to je proste taká hudobná sféra, ktorou sa veľmi rada zaoberám a pri ktorej vždycky nejak človek má pocit, že má čo povedať. Že to je svojím spôsobom nejaká osobná výpoveď, ktorá je smerovaná aj Bohu, aj
vlastne človek sa na ten spôsob otvára sám pred sebou. Na záver všetci účastníci naplnili javiskové dosky a spoločnou piesňou v jednote zaspievali Pánovi spolu pieseň Vzdávame ti chválu. So žiakmi sme začali a záverom relácie v mene nás, ktorí pripravujeme reláciu s vami a pre vás. Všetkým žiakom želám úspešný a zdarný tento nový školský rok. Vám pekný zvyšok popoludnia a pozerajte nás znovu o týždeň. Dovidenia.